Spomeňme si, ako sme chodili do Českej republiky, alebo do Poľska, alebo do Maďarska, alebo do Rakúska cez hranice. Dnes tu máme Schengen a keď prekračujeme hranice týchto štátov, ani si neuvedomujeme, že vstupujeme do cudzej krajiny. Spomeňme si na zavedenie eura. Keby sme dnes euro nemali, tak platíme zaň 41 korún, pretože oslabujú národné meny. My sme významným spôsobom zhodnotili úspory ľudí. Áno, je pravda, že niektoré veci sú v Poľsku alebo v Českej republike lacnejšie, ale je to kvôli tomu, že máme silnú európsku menu a tieto javy sú prechodné a určite onedlho sa všetko vyrovná, ako to bolo aj pred zavedením eura, pokiaľ ide o porovnávanie cien. Spomeňme si na plynovú krízu. Keby nám nepomohli naši priatelia v Českej republike a najmä Nemci, tak by možno dopady krízy aj tak boli katastrofálne pre slovenské hospodárstvo, boli ešte podstatne horšie. Poprosím vás, skúsme prejaviť taký rešpekt Európskej únii za to, že je to úspešný príbeh byť v tejto organizácii a poďme spolu do 6. júna preukázať vzťah k tejto významnej medzinárodnej inštitúcii. Skúsme dokázať, že Slovensko má viac na to, aby sme volili ako 17%, ktoré sme prezentovali pred 5 rokmi, v roku 2004. Dnes spolu so mnou tu pri otváraní tohto ihriska sú niektorí ľudia, ktorí budú chcieť reprezentovať Slovenskú republiku v Európskom parlamente, ale najmä budú chcieť rešpektovať silné sociálne programy, ktoré reprezentuje strana Smer sociálna demokracia. Dovolte mi, aby som vám týchto ľudí veľmi rýchlo a krátko predstavil, pretože potom, ako budú hrať chlapci futbal, tak budete mať možnosť s nimi osobne hovoriť a pýtať sa ich na veci, ktoré vás zaujímajú. Predovšetkým by som chcel predstaviť pána docenta doktora Borisa Zalu, kandidáta vied. Pán docent je dostatočne známy, pôsobí ako predseda zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky. Je to známy sociológ, politológ a verím, že prinesie pomerne veľa zaujímavých podnetov do práce Európskeho parlamentu. Ďalej by to mal byť podpredseda strany Smer sociálna demokracia, vlastne europoslanec Vlado Maďka. Vlado sa v Európskom parlamente uchytil, dokonca robí veľmi významnú prácu spravodajcu pre rozpočet Európskej únie. Inak pôsobil dlhé roky ako mimoriadne úspešný primátor mesta Zvolen, preto jeho skúsenosti z komunálnej politiky môže preniesť do Európskeho parlamentu. Tretiu osobu, ktorú budem predstavovať, takisto všetci dobre poznáte, pani doktorka Monika Flašíková-Beňová. Monika má takisto za sebou prvých 5 rokov v Európskom parlamente, má záujem pokračovať. Mimochodom je aj podpredsedničkou Bratislavského samosprávneho kraja, čiže má bohaté regionálne skúsenosti a môže ich takisto hodne využiť. Ešte by som chcel predstaviť pána doktora Alexandra Kurtanského. Doktor Kurtanský, lekár, školský pedagóg, ale čo je podstatné, predovšetkým podpredseda Odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy na Slovensku a my máme záujem na vynikajúcej spolupráci s odbormi, pretože sa nám veľmi osvedčila, najmä sociálny dialóg v tomto období je veľmi, veľmi dôležitý. A ešte tu mám dvoch ľudí, pána inžiniera Petra Hanulíka, mestského poslanca z Bratislavy, ktorý sa uchádza o to, aby mohol reprezentovať Slovensko a stranu Smer sociálna demokracia v Európskom parlamente a nakoniec som si nechal rodáka z vašeho kraja, pána inžiniera Jozefa Štrbu, ktorý je výkonný riaditeľ stavebnej a projektovej inžinierskej spoločnosti. Vážení priatelia, vážené dámy a páni, chcem vám ešte raz poďakovať za krásne privítanie. Počasie vyšlo úplne fantasticky. Je mi ľúto, že nemôžem kvôli zraneniu nastúpiť na futbal proti vašim internacionálom, ale ja mám dobrého náhradníka. Počkajte, ak bude Robo Kaliňák tu nabojovať ako lev. V tomto počasí to je inak veľmi náročné. Verte mi, tá podlaha je riadne rozohriatá, takže sa nečudujte, keď po nejakých minútach to tempo bude klesať. Ale rovnako dúfam, že aj Dušan Galis, pamätáme si tu jeho slávnu hlavičku v roku 1975 proti Anglicku, ešte ukáže veľa zo svojho športového futbalového umenia. Želám vám krásne odpoludnie v tomto nádhernom prostredí. Použijem taký výraz, dúfam, že to novinári nezneužijú, ale toto ihrisko tu sedí ako riť na šerbel a verím, že si ho aj krásne užite.
Takže ešte raz,